Niekde vedľa cesty je taká hustota billboardov, že tá 40-ka, čo tu je predpísaná, je ozaj rýchla, to si nestačia prečítať. Je možné, že treba to znížiť na 10 a možno aj červené svetla pred každým billboardom, čo by si prečítali 10 sekúnd a išli ďalej. Takto by som to ja vylepšil, lebo potom tie billboardy nemajú význam a potom, že ekomejka nepracuje. No, ako by sa cítila, neviem, ak sa už volá, Emanuela v ríši našich billboardov. Takto, myslím, že tu je. No, a tam ideme vzadu, čo to vlastne je. Súťaží o počte billboardov na štvorcový centimetr sme dobrí. Hovorí to o našom mentálnej úrovni, ako rozmýšľame a čo na nás pôsobí. Nechcem ani povedať, aby ma niekto neobvinil z niečoho. To neviem, či toto sú billboardy. Škoda, z toho môžu vyrať billboardy po čase. Takto sú skované. Skované sú. Ako to tam vyzerá, ako to vyzerá tu. Je. No a na druhej strane máme Allianz. Je možné, že tí všetci, čo sú na tejto strane, ktorí robia tieto grafity, sú poistení na druhej strane a tak to má aj byť. Konečne som našiel miesto, kde medzi billboardami je aj miesta. Napríklad tu je síce ďalší, ten je ďalší, ten hore ešte ďalší, a Boh vie. Takže nie je to také hrozné, ako si niekto predstavuje. Je tu ešte miesta na billboardy, nebojte sa billboardáci, budete mať kde bývať. No a tu je tiež ešte dosť miesta na pomníky. Je to tak zoberiem. Blížim. Ďalšie. Ten ďalšie. To je pomníkov a pomníkov. No myslím si, že toto je nejaká škola, kde sa študujú grafity. No a najprv pozrieme tieto. Umelecké grafity, no pekné. No, aj tie sú, no, niektoré až nie sú také bohovské, ako by som si predstavoval. No zaujímavé, že tu je niečo, neviem čo to je, nejaké klzisko, ale ďalej nevidím. A to má tiež grafity, krásne. No ja dúfam, alebo som si 100% istý, že tieto grafity, že všetku plochu niečím začarbať, nie je to, ako sa hovorí o našich neandertálcoch alebo niektorých ľuďoch, ktorí žili v jaskyniach, že oni malovali tie steny kvôli tomu, že mali pocit mentálnej samoty. No to je blbosť, podľa mňa. Takže toto máme školu grafitov. To som ani nevedel. Neviem, čo to za školu je. A v tejto škole grafitov, toto asi už takí osmáci robili. Dobre, a toto tu piatáci. A toto úplne vpredu prváci, nie, druháci, tretiaci. To sú pekné grafity. Má to svoje úrovne. Proste všetko tak, ako má byť. Myslím, že aj s týmto by sme mohli ísť do Eurovízie, do súťaže. Kedy takáto súťaž bude, to neviem. A možno aj je, len ja o tom neviem. Na našich billboardoch som si všimol, že oni sú vlastne pre zahraničných turistov, lebo je to všetko v angličtine, alebo možno aj iných rečiach,
A že to je vlastne nie pre nás, že oni sú tí tupí, hlúpi, tupé stádo, na ktoré tam má pôsobiť. Alebo že by sa naši národovci hanbili za slovenčinu. Ja si myslím, áno, že sa hanbia demokraticky za za slovenčinu. Hanbiť sa demokraticky za slovenčinu. Ja si myslím, že to je výdobytok oslobodenia sa od komunistickej totality. A ďalšie moderné umenie. Je to pekné. No, asi toto kreslili takí, čo mali najviac 1,80 m, lebo keby mali 3 metre alebo 6 metrov vysokí ľudia, tak tie by to dokreslili až úplne povrch. Je možné, že toto sú všetko semená billboardov? Neviem. Poslednú dobu som zistil, že všetko nájdete na webe a na zastávkach našich električiek. Krása. Pozrieme túto. Že kde je toho, ako keby tu vírus do toho webu padol. Dúfam, že to nejak zaplnia. No a tu nás sa mi tiež zdá málo počet billboardov na štvorcový centimeter. Myslím, že pre vodičov to musí byť strašná nuda. No a toto vidím hneď ako vyjdem z domu na stanicu električky. A hneď vidím, že žijeme v dobe billboardovej, ktorá nastala hneď po dobe kamennej. No, je ich tu málo. Sú ale aj miesta, kde billboardiaci majú svoju konkurenciu. To je napríklad tu na. No ja som len zvedavý, že kto vyhráva. Tak ja viem 100%, ale či to vedia aj naši občania. No, konkurencia na jednej strane, konkurencia na druhej strane. Zistil som, že ozaj je to nejaké neznáme písmo, ktorému ani ja nerozumiem, ale nezávidím tým archeológom za 1000-5000 rokov, ktorí to vykopajú a budú to lúštiť. To sa natrápia. No toto je do seriálu Pomníky našej degenerácie. A kde toto asi môže byť? Takéto krásne zátišie. Keby som tu stretol Černocha, tak by som myslel, že je to v Bronxe. Zdá sa, že mladí ľudia využijú všetky priestory na svoju realizáciu. Patrí aj toto do pomníkov našej degenerácie? Takto chodím do roboty vedľa knižnice a toto je vchod do knižnice. Keď idem bližšie, idem sem. Toto je mestská knižnica. Čo je tu napísané? Zrejme niekto tu niečo zabudol dostavať. Neviem, čo to má byť. Už sa to asi nikdy nedozvieme. Pri hľadaní pomníkov našej degenerácie som narazil na ozaj krásne námestie. Je pomalované sem tam a dokonca fontánky majú aj vodu, nefungujú. Len problém je, že zdá sa mi, že voda, ktorá tu je, nebola vymenená od prevratu roku 1989 a odhadujem, že nebude vymenená ešte asi 20 rokov.